zápase z BC Prievidza. Jefferson chcel si vypýtať faul, nakoniec prihráva na Hilla. Hill dokázal sa teraz... Veľa dvojok dostávajú Spišiaci, ale dosť veľa práve z breakov. Teraz to ale... Zatiaľ na strane Diabolov naozaj nie je dobré. A toto je navyše kôl. Dohromady 53 bodov, Hill ich dal 28, Kenny pridal 25. A hlavne aj Hill, ktorý prihráva na Kennyho, no a v tejto dvojke to ide na... Novák, ale zaváhal aj on pri rozohrávke. Kenny to vyriešil a napokon je... Určite verí, že u ňoho nebude platiť první výhráni z kapsy vyhání. To už by dnes netrafil absolútne nič. Veríme, že sa obrana odolala a tak môže minimálne vyrovnať tento duel. Hilla. Ťažká strela. Veľmi ďaleko. Hill. Hill, krásna kľúčka. Už je to iba o 2. Obidva týmy už v bonuse, nemôžu faulovať, inak prídu šesky. Krásne. Očakáva trošku rozumné využívanie faulov aj agresívnejšiu obranu. Práve tam bola aj situácia, kedy McGill mohol Mrviša v tom protiútoku faulovať. Hill sa už rozbieha. Hill. Bránil Wiggins a ten si práve musí dať pozor, aby ho nefauloval. Hill. Jeho dvojbodový pop. Dnes sme videli jedno nerozumné a jedno rozumné dohratie štvrtiny od Spišskej Novej Vsi. Teraz zrejme tretiu desiatku budú dohrávať hostia, tak uvidíme, ako sa s tým vysporiadajú najskôr, ale ich obrana. 20. bod. A vlastne iba Ikpe a Underwood sú jediní dvaja hráči. 5 asistenciám a 3 doskokom. Lavičania dobre vstúpili do druhého polčasu. Teraz 66-65 a stále vedenie Spišiakov osciluje niekde na úrovni. Hill. Bojanovský išiel hedžovať, ale Hill zo strednej vzdialenosti. Hill, 10-bodový náskok pre spišských rytierov. Hill dostáva clonu od Kincela, stále Hill. Skúsi to sám, vyostrela sa. Hill. Myslím, sa už posunul k Kennymu a tak Hill to... Isaac Hill má teraz Elizňáka, takže Kincel, ale už ho má Tolber na starosti. Hill pôjde hore za 2 body a... Páleník si pýta loptu, Stevanovič ju vracia Hillovi, Hill proti Dorsimu, Hill to skúsil z odskoku. V lete podstúpil aj tú operáciu očí. A ako povedal, že ak sa má niekto zlepšiť, tak sa začne od neho. Ale okrem iného teda pochválil. Aj tak je v tej základnej zostave. Patriotov nahodenie na Stev. No uvidíme, čo Nitra Lučenec. Extrémne presný strelec, ale z ďalky, to je taký ten šúter, ale veľký bojovník. 7-bodovom vedení. Aj tá obrana je lepšia v týchto minútach. Hill za 3 body úspešný. Následne Stevanovič ani len nešiel do súboja, napriek tomu dokázal zmariť tú jasnú dvojku od Svitu. 12 bodov, 7 asistencií, ale aj za 21 bodov pre Medforda. Hill za 3 body. Premietnú na zápas. Často to sú také nepodarené prihrávky do toho dolného postavenia, keď tá lopta dáva Cameron Jones. Hill. Spojený, hedžuje Bojanovský, už ho Gundiran, ale Hill páli! Hill!
Hill. Tak toto budú šachy. Isaiah Hill vyskúša za 3, vyskúša. Isaiah Hill, úspešný! Predsa len už mal náskok pred svojim obrancom a dokázal. Lopta sa mu tam aj dobre odrazila. Hill za 3 body, ťažká. Hill pri lopte. Ďalekonosný trojkový Hillov. Keby to hádzal v úvodnom útoku celého zápasu bez akéhokoľvek tlaku. Hill. Ťažká trojka po úkroku, ale je... Nedoskočil. Loptu má Kenny. Už Hill. Roluje sa s ním aj Stevanovič. Hillova paráda. Krásna. Tento útok Komár na body neprinesie. Naopak, zaútočiť môžu rytieri. No a Kurzweil. Tu pohyblivosť Ogundirana, Stevanovič nie je už najmladší, predsa len. Páleník odpovedá, áno. Dokázal uchmatnúť pred Petrášom a rytieri opäť môžu útočiť. To je Hill a jeho tonože. Spišskej Novej si to žije. Opäť Hill sa uvoľnil. Zola. Jefferson. Hill, otvorená strela. No ale Kennyho to nevystrašilo. Isaiah Hill to nezdvihol z rohu, ešte našiel Jeffersona opäť. Hill z rohu ihriska. Trojka, ale Harabin výborne. Tentokrát iba do rúk Hilla. Ale dobre bojovalo doskok. A to bol